Ja si myslím, že chvála sa počúva moc dobre a každý má rád, keď ho niekto chváli. Tá farba nie je dôležitá, tá chuť je výnimočne dobrá. Ja som v tomto detailista a dávam si záležať na dizajne. Tam je dôležité si udiať základ, vývaru vlastne, ktorý si ochutíš. Cítim sa jak žiak škola. Troška som to previedol do maďarského štýlu znútra. Maďarské jablčko. Mohlo to byť krajšie naservírované. Bez servírky. Dnes o 17.50 na Jojke.